dlhšej odmlke si dáme dnes jednu špecialitku. A to bude téma veľmi obľúbeného seriálu, ktorý beží neskorý nedeľný večer. A to bude téma zo seriálu Fringe. 4 akordy. C-moll, C, G, C, S, G, Gis-dur, Gis-dis, C, dis, Gis, H-dur, znížený, alebo diminished, alebo zadimený, ako ja ho volám, H, G, H, D, F, pozor, F, a G-dur, G, D, H, D, s tým, že celý čas je to rozklad týchto akordov v osmičkových blokoch, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je z jedného akordu. A prechádzam na druhý. Čiže stále je to 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže si ich rozoberieme. C, S, G, C, S, G, C, S. To sme v C-mole. Ideme do Gis-duru. Ľava Gis, Gis. Pravá C, Dis a z G na Gis. Prichádza H. H, D, F, H, D, F, H, D. A G-dur. Časť. A z tejto prechádzame do druhej časti, ktorá je vlastne tá nosná téma, a to je to ľavá ruka vlastne hraje tie isté rozklady, ktoré predtým hrala tu na pravá ruka. Ruka vybehne sem a bude hrať a tak ďalej. A pravá bude hrať. Dôležité, nevojde mi to do kamery, hrám to tu na, ale celé sa to hrá o oktavu vyššie. Tu na. Zahrám po tu, ale si to posunte o oktavu vyššie. A to G, G, S, C a súčasne s tým C prichádza ľavá ruka. B do Gis-duru. B, F, D. A pravou rukou prechádzam dole do hlbokého G. Ešte raz to spojím. Čiže bude tam po tom úvodnom štvorakordovom behu, tam bude veľmi dôležité, ľavá ruka, tie rozklady musia ísť potichučky do úzadia a melódiu vlastne drží pravá ruka. Pozor, aby to neprerážalo tú melódiu, ktorá je tu v pravej ruke. Čiže a dostávame sa do vlastne predposlednej fázy, ktorá pravá ruka tu na, klasicky opäť tie isté behy, len sa k tomu pridá ľavá basová. Ruka hrá presne to isté, čo predtým hrala tu na, a čo hrala ľavá tu na, hrá tu na pravá teraz. A ľavá ruka k tomu dodáva len basy, ktoré som ja trošku osviežil, a síce
budem tam hrať CC, preskočím naspäť do CSG, naspäť do C. Čiže ja prvú trojicu zahrám s tým akordom. To isté robím s GIS durom, čiže GIS GIS, GIS CD, GIS C DIS, GIS GIS. To isté s H. A už to je celé ukončené, ale veľmi jednoducho. A to opäť tým istým osmičkovým behom. Čiže tým 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hrajem z 1C. Druhú osmičku hrajem s oktávami od CC, ale o oktávu nižšie. A ešte o oktávu nižšie.